Niekedy aj nevinný žart môže spôsobiť vážne zranenie. Zuzka si hneď uvedomila, že jej úlohou je poskytnúť Miške prvú pomoc. Preto ju posadila. Miška si ranu pritlačila, čím zmenšila vytekanie krvi. Po prinesení lekárničky pod ňu rozprestreli fóliu, aby ju zo spodu nechladila podlaha. Pacientovi nadvihli ruku nad úroveň srdca, aby sa zmenšil tlak. Následne ho obviazali tlakovým obväzom. Ak by obväz začal presakovať, tak by jej nabalili ďalšiu vrstvu obväzu. Daj do tej hodinky, prosím ťa. Lebo je to možno tá perspekcia. Aby pacient nemusel stále držať ruku nad úrovňou srdca, zafixovali ju zdvíhavým závesom. Drží ti? A budeš vidieť, že je zle, ono to nám povedz, hej? Nie, že budeš močať, že nič. Nie, to bolo tak. No vieš, že to aby ti nebehala polka. Až ťa prekryjeme, aby si ma nebola. Popri stálej komunikácii ho prikryli a zodvihli mu nohy. Netreba, nie si smedná. Dobre, idem zavolať rýchlo tú záchranku. Zuzka nezabudla zavolať rýchlu zdravotnú pomoc na čísle 112. Pri reznej rane postihnutého dáme do polosedu, ranu silno stlačíme a dáme nad úroveň srdca, obviažeme tlakovým obväzom, ak vrstva presakuje, nabalíme ďalšiu, postihnutému dáme ruku do zdvíhavého závesu, prikryjeme ho a zdvihneme nohy, udržujeme slovný kontakt, zavoláme rýchlu zdravotnú pomoc na čísle 112.